Už po 8-krát sa zišli detskí diabetici z celého Slovenska v prekrásnom prostredí pod Roháčmi vo Vysokých Tatrách. V tomto letnom tábore malo svoje zastúpenie aj 16 detí z Michaloviec. Pre účastníkov bol pripravený program, a to návšteva akvaparku Tatralandia a Bešeňová, kde si deti užili množstvo atrakcií a zábavy. Taktiež navštívili rozprávkové mesto Habakuky na Donovaloch, kde mohli vidieť dobšinského rozprávky, v ktorých si mnohí aj zahrali. Bol pre nich pripravený aj deň, v ktorom sa stretli s hasičmi z Liptovského Mikuláša a títo pre nich pripravili nielen súťaže, ale aj ukážky hasenia ohňa, ako aj svojej techniky. Nakoľko cukrovka je celoživotné ochorenie, treba sa naučiť správne spojiť stravu, liečbu a pohyb. Preto bol pre deti pripravený prvý ročník behu proti cukrovke, a to na 200 a na 1500 metrov. Zúčastnili sa ho nielen diabetické deti, ale aj prítomná verejnosť. Išlo o propagáciu boja proti cukrovke. Víťazi boli ohodnotení pohármi, diplomami, ako aj vecnými cenami. Na pobyte samozrejme nemohla chýbať diskotéka a karaoke. Bol to prekrásny týždeň nielen počasím, ale aj tým, že sa mnohé deti naučili používať sacharidové jednotky v strave, ako aj samostatnosti v aplikovaní inzulínu. Na pobyte diabetikov v letnom tábore sa podieľali aj predstavitelia mesta Michalovce, ktorí poskytli organizácii Zväzu diabetikov Slovenska dotáciu.